Pomôžte. A tak 3-krát a to je všetko. Takéto správy vysiela Ujo Edo zo Šídu do vesmíru, aby chránil ľudstvo. Tohto muža už z našej obrazovky poznáte. Len nedávno predstavil celému Slovensku nové lietajúce superauto. Edo však v posledných dňoch nadobudol aj veštecké schopnosti. Normálne sa maso skrájal. Dole hovorí, budeš aj ty chorá a ja chorá. Tak aj ona je takisto chorá, ako ja. Teraz leží Edo na posteli a lieči sa, takto má však viac času na príjem signálov z vesmíru. Ako zapnú nahle, ja normálne slyším. A šumí, šičí a ešte lepší sa cítim. Edo vraj pravidelne komunikuje s ufónmi. Takí modrí, krásni boli. A 3, tak. Ale pol meter len bol, to nedaleko od hlavy. Edovým poslaním je chrániť zem, teraz hlavne od slnovratov, vedci by im vraj mali venovať zvýšenú pozornosť. Furt len slolovna. A to je konec sveta, oni to nevidia. A oni to necítia. Edo je presvedčený o tom, že v roku 2011 sa rozhodne, či bude koniec sveta alebo nie. Ak nastane, tak by sme sa vraj mali presídliť na mesiac a vybudovať tam nový svet. Strojovne spraviť. Taký strojovne, originál strojovne. Mali by sme začať s baranmi. Podľa Eda oni sú základom založenia novej planéty. Barany tam nahodiť, alebo barany tieto loj. Energia furt by mali oni. Furt stále by mali. Aj prírodu by mali. A ten príroda by sa schoval tí barana. A barany furt stále by sa ondilo. Pre televíziu Jo určite uživili. Jedným z nich je Ujo Edo zo Šídu. Už roky zatiaľ len na papieri vyvíja zvláštny lietajúci stroj, teda Edomobil. Na toto remeslo si vybrať živnosť je vraj dobrý nápad, no potom však samotnú výrobu brzdí administratíva. Ale to by sa museli zase vybavovať a hento. Edo je však presvedčený o tom, že keby so svojou predstavou prišiel na živnostenský úrad, tak by ho poslali na liečenie. Čo by chcel ten bláden? Čo je ten bláden? Nebo snad čo to z človeka? Oni to nevedejí. V Nemecku je vraj situácia priaznivejšia.